Zachraňuje životy, dostávame za ňu plakety, no nie je len doménou ľudí. Tak, reč je o darovaní krvi, ktorú môžu absolvovať už aj naši domáci miláčikovia. Na Slovensku však chýba banka, kde by sa táto vzácna tekutina mohla skladovať, no a preto šikovní dobrovoľníci prišli s vlastnou databázou darcovstva. Či aj váš psík môže byť darcom a prečo práve blížiace sa leto je najkritickejším obdobím, to bude teraz zisťovať náš kolega Sebastian Pavlis. Dobré ráno. Sebi, dobré ráno. Pekné ráno želám aj vám a na tieto otázky budeme hľadať odpovede spoločne s pánom veterinárom. Pekné ráno. Dobré ráno. Tak kto je tým ideálnym darcom krvi u psíkov? U psíkov je to v ideálnom prípade pes na 30 kg hmotnosti. A teda mladý, cca 3-ročný, alebo teda do 8 rokov by to malo byť najviac. Môže to byť aj nejaký taký menší pes do tých 30 kg a môže to byť napríklad aj nejaký ten oriešok, alebo záleží aj na tom, či je čistokrvný? Plemeno nám v tomto prípade nehrá vôbec rolu. Je každý zdravý psík. Môže byť aj menší v prípade toho, že potrebujeme menej krvi, že nie je potrebný veľký objem naozaj. Ako to teda celá tá procedúra prebieha, ako vlastne vyhľadáte samotných darcov? Darcov zvyčajne podľa databázy, čo máme klientov. Ak máme teda dostatočne veľkých psov, tak ich oslovíme, či by mali čas, či by mohli prísť. Vyšetrí sa psík. Väčšinou sa odporúča robiť aj nejaké krvné vyšetrenia, či je psík zdravý a hlavne vyšetrenia proti parazitom a potom odber následuje krvi vlastne. Je tam aj nejaké špecifikum v tom, že či ten psík musí mať napríklad nejaký rozostup od očkovania, prípadne od nejakej liečby? Určite áno, mal by to byť psík zdravý, alebo tak klinicky zdravý. Od očkovania sa odporúča najmenej 2 týždne, aby nedošlo k nejakej skrížnej reakcii a nemal ten psík z toho vlastne problém. Poďme sa teraz porozprávať o tom, že kto je vhodný ten príjemca, pri akých je to diagnózach, pričom sa vlastne takáto krv, tá transfúzia krvi používa. Samozrejme najčastejšie to môže byť nejaký úrazový stav, čiže náhla strata krvi, kedy ju potrebujeme rýchlo nahradiť. Potom sú to plánované zákroky, kedy je očakávané, že tam bude strata krvi. Potom rôzne autoimunitné ochorenia a samozrejme už aj u nás veľmi časté parazitárne ochorenia. Ono sa v tomto prípade aj skloňuje leto. Je to leto, kedy je potrebné viacej tej krvi. Prečo je to práve tak, že je to leto? Viacej chodíme von. Aj psíky chodia viacej von a je tu väčšia šanca práve nakazenia tými parazitmi, v tomto prípade krvné parazity, kedy dochádza k strate krvi a môže to zviera dôjsť vlastne až k ohrozeniu života. Dobre, no a povedzme si teraz, že ako vlastne už sme si teda spomenuli, kto je ten prijímateľ, kto je ten darca, no ako trvá, akej povahy by mal byť ten psík, ktorý daruje krv, hej, že je aj v tomto nejaké špecifikum, či môže to byť v podstate že hocikto? Čo sa týka temperamentu, dajú sa aj naučiť dokonca tí psíkovia. Tí, ktorí sú opakovane idú darovať, tak sú aj takí, ktorí bez nejaké väčšieho zobratia slobody, alebo ako to povedať tomu psíkovi. Ale sú prípady, keď sa musí ten psík aspoň trochu sedovať, aby sa dala zobrať tá krv a potom už to ide ľahko. Môže byť opakovaní darcovia krvi, že je tam aj nejaký ten rozostup medzi tým, že kedy mal prvýkrát, druhýkrát alebo tretíkrát odber? V zásade sa berie, že každé 2 až 4 mesiace môže ten psík darovať. V tých prípadoch, keď je to veľmi, veľmi potrebné a nie je nikto iný na porúdzi, tak sa dá aj častejšie, samozrejme. Ako je to s tými krvnými skupinami? My sme sa rozprávali ešte pred samotným vysielaním o tom, že u psíkov je to trošku špecifické. Môže teda psík prijať krv od akéhokoľvek psíka? S tými krvnými skupinami je to trošku podobné, ale iné ako u nás. Jednodušene sa to delí na 2 skupiny, by som povedal. Pri prvom alebo pri akútnom nejakom darovaní tak môže hoci ktorý psík od hociakého psíka. Ale pri opakovanom prijatí krvi je určite potrebná skúška, aby nedošlo vlastne potom k nejakým následkom.
No, existuje samozrejme aj jeden taký dobrovoľnícky projekt, kde môžete nájsť konkrétnych darcov, kde môžete v prípade vašej potreby kontaktovať jednotlivých darcov. Existuje na to stránka Psí darcovia krvi a ja som sa rozprával práve s jedným z spoluautorov tohto projektu. Zistila na sociálnych sieťach, že niekto potrebuje pomoc, potrebovali transfúziu krvi a my máme dogu, ktorá vlastne môže darovať krv. Tak sme vlastne sa ozvali týmto ľuďom a pomohli sme im a od toho momentu sa vlastne tejto téme venujeme v podstate naplno. Ako to funguje na tej vašej stránke? Ako by som mohol tam zaregistrovať svojho psíka ako darcu? Registrácia je pomerne jednoduchá. V prvom kroku treba zaregistrovať seba, kde dávate svoje osobné údaje, kontaktné a potom pridávate psíka. Človek, ktorý zháňa darcu, tak si vlastne nájde v databáze majiteľa, ktorému vlastne pošleme cez náš systém SMS-ku a tento je vlastne dostane správu a e-mail, kde vlastne je napísané, kde sa nachádza príjemca a že teda potrebujú jeho krv.